Overoj, dám. Dal som si. Slunečko. Slunno. Pohľad mi daj pekný. Ľava v poriadku. Slnko. Môžete rozpažený sa odraziť? Lemku. Trošku vyššie ste. Tešilo nás. 3, 2, 1, jump! Dobre skočí. Greč! Ty živý? Objavil hlasivky. Iba nohy hole. Rozpáš ruky, pozeraj sa k nohám, ide ti lanu. Ja videl, že nevyšla tá karabinka v tom kastu. Bez okuliare. Že mi nie, to hej, ale ty sa vidím, že hej, prvý raz začala to pri dne a druhý raz to prišla a ostala mi to. Daj si karabinku do karabinky. Máš? Rozpáš ruky. Jazda chlapci rovno. No dobre, Peťko, už sa môžeš chytiť. Tak. Dobre si zapol. Jo. Dobre. Ste vysmiatí? Jasné. Aj opalený. Ako slnečko? Aj ho opalilo trošku po ceste. Spomalti. Dobre, pozor čelom ku mostiku, tak, super. A to taký skrásny, hej, z kraja. Jo. Vysmiatí ako slnečko? Tak, poďte s tým. Ešte jeden. Ty kde si bol? Co za keď hore? No ten